Vítam vás pri sledovaní prvej poprázdninovej premiéry City Lady. Moja predchádzajúca kolegynka Natália sa stala mamičkou a tak vás svetom dámskych záležitostí budem odteraz prevádzať ja. Tešiť sa môžete na viac reportáží z oblasti zdravia, krásy a módy. Po novom sa však v premiére uvidíme raz mesačne. Dnešná časť relácie City Lady bude venovaná téme stres. Klinická psychologička nám vysvetlí, čo všetko sa za týmto slovom skrýva. No a v závere relácie vám zas ukážeme jednu z možností, ako sa ho môžete zbaviť. Spoločne navštívime wellness centrum. Ale teraz sa už poďte pozrieť na vašu obľúbenú premenu diváčky Anky. Po lete sme prišli opäť do štúdia krásy Marty Gejdošovej, aby nám pomohla s premenou diváčky Anky. Ahoj, vítam ťa v premene. Ďakujem. Predstav sa prosím ťa pekne diváčkam. Som Anka, učiteľka telesnej výchovy a nemčiny. A okrem toho som aj cvičiteľka Pilakala jogy, aquaerobiku a aerobiku. A do premeny som sa prihlásila, aby mi Marta poradila, čo mám robiť so svojimi neposlušnými vlasmi a so svojou vizážou. Anku už poznáme, tak teraz sa poďme pozrieť na to, akú zmenu jej navrhne Marta Gejdošová. Pani Anka, vy máte svoje vlasy kučeravé, alebo sú... Prečo takéto tie vlásky? No, teraz sú ako vyčesané. V podstate som si ich aj zámerne nechala, aby ste videli, že vzniknú mi, keď si ich češem, vzniknú takéto chemlónové. Inak sú také vrčkavé. Ankine vlasy sú po lete zničené a miestami zosvetlené. Imagemakerka Marta Gejdošová preto navrhuje ich zafarbenie. Skúsim dať jednu farbu, takú hnečiu, ktorá vám pristane k typu pleti, ale musím to zjednotiť, tak tá farba bude taká hnedočokoládová, lebo bohužiaľ, ako už sú tam aj šedinky, niekde máte tmavšie tie vlásky a niekde sú veľmi svetlé. Takže ja by som dala trošku tmavšiu hnedu, aby mi ten vlas sa pekne zjednotil po celej dĺžke. Končeky vlasov sú rozštiepené a preto ich bude treba podstrihnúť. Vám sa tie vlasy skvalitnejú a budú lepšie aj rásť. Vlasy, keď sa podstrihujú pravidelne, lepšie rastú. Narušenosť vlasu, pokiaľ je veľmi zničená a suchá, krepovitá, tak tá narušenosť ide v tom vlase od spodu hore. Nenaruší sa od vrchu pri korienkoch, tam sa väčšinou naruší vtedy, keď je ten vlas alebo máte nejaké zdravotné problémy, tak vtedy vlasy vypadávajú alebo niečo sa deje už od korienkov. Keby sme ich teraz nezastrihli, tak o pol roka by sme nestrihali možno, nebude to 10, možno 7 cm, ale o pol roka by sme museli strihať možno aj takto, preto lebo tá narušenosť nám bude tak postupovať hore, že už v tejto časti bude ten vlas ešte viacej krepovitý a priesvitný. Na vlasy nanesieme farbu, necháme pôsobiť a potom umieme. No a na záver umývania ich ešte zregenerujeme keratínovou kúrou. Teraz to necháme pôsobiť, takých 15-20 minút, potom to opláchneme a budem vás strihať a upravíme to do takej zaujímavej formy, akú nenosíte. Zničené konce vlasov ostriháme, aby sa ozdravili. Ešte o finku a ide sa na žehlenie. Ankine vlasy sú kučeravé a preto ich predtým vyfúkame a učešeme. Žehlením ich vďaka tomu toľko nezaťažíme. Ďalšia vec je potom do tohto vlasku nastriekať ochranný prípravok, ktorý vlastne chráni ten vlas, aby sa nespálil. A to teraz takto nastriekam do tých vlasov postupne, ako sa budú žehliť. Vlastne to je ako keby taká bariéra, že to žehlenie sa nedostane úplne donútra do tej štruktúry vlasu, ale iba na povrchu vlasu. Účes už máme zmenený, ale k dokonalej vizáži nám ešte chýba líčenie. Marta volí denné líčenie. Tu u tohto líčenia by som hlavne zdôraznila skôr len to, že zamerať sa na to, že dať si vždy dobrý podklad, krémiky, pretože je tam nejaký vek, tak netreba nejaké veľmi silné líčenie na ten deň, to ani nevyzerá dobre, tak je lepšie použiť dobrý kvalitný krém, ten podklad je základ, dobre to pasuje a určite ten make-up pod očka, aby tie kruhy trošku sa nám ako keby odstránili a pleť ostane taká jednoliatá, krásne opálená po lete, takže tu riešime krásnu dámu, ktorá má pleť jak 20-tnička, preto lebo to slnko robí svoje, takže nebudeme mať veľa roboty, ideme na to. Po nanesení make-upu, púdru, očných liniek a tieňov prichádza rád na zvýraznenie obočia. Ako si ho však správne nalíčiť? Keď si dáte takto nejakú ceruzku alebo čokoľvek, tak vždy koniec nosa a koreň oka, špička
by sa mali prekrývať a tam, kde sa to pretne, tak tu vám spraví proste bod presne, kde má byť začiatok obočia a takisto koniec zase vonkajší kútik oka, nos, opäť kde to pretne, hej. Čiže taký trojuholník by vám to malo vytvoriť a vtedy viete, odkiaľ, pokiaľ by malo ísť to obočie. Naličíme už len líčka, riasy a pery a dnešná premena diváčky je hotová. Kanička sa zmenila na nepoznanie, je z nej mladica, minimálne o 20 rokov omladnutá, Veru. Ako sa cítiš, ako sa ti páči zmena, aký bol deň? Fantasticky, fantasticky. Toto som ani nečakala, takúto príjemnú, super zmenu. Naozaj sa cítim perfektne a keď som sa pozerala do zrkadla, tak príjemne prekvapená, milo, no som nadšená, fantázia. A čo teraz? Budeš sa takto upravovať? Pravidelne aj na cvičenia, vlastne spomínala si, že cvičíš. No, tak to už je problém, ale teda rada by som zostala takto, ako to teraz je. V prvom rade si asi budem musieť kúpiť nátačku na ofinu, lebo tá ofina je mimoriadne super, ja si ju nikdy takto neviem udržať. Pridám sa. Darujem jednu nátačku na ofinku, že keď je taká úžasná, tak nech si tú ofinu pekne takto udržiava, lebo to veľmi pristane. Ďakujem. Tak toto konečne asi ofina bude už konečne normálne tak, ako má byť, lebo vždy ju mám rozlietanú, kade tade mi vietor rozfúka ofinu, tak teraz konečne bude ofina taká, aká má byť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne Martuške, aj tomuto štúdiu a vlastne aj teda City Lady, že to teda takto mi umožnili túto premenu pozitívnu a som veľmi vďačná a ďakujem veľmi pekne. Budem odporúčať aj ďalšie. Tak ako milé dámy, inšpirovali sme vás? Ak áno, neváhajte a prihláste sa do premeny aj vy. Ranná dopravná špička, neskorý príchod do práce, prvý vstup dieťaťa do škôlky či ukončenie oficiálneho vzťahu. To je len niekoľko príkladov toho, čo všetko nám môže spôsobiť stres. Aké môže mať následky a kedy sa stáva negatívnym, som sa za vás opýtala klinickej psychologičky Pavlín Motovej. Slovo stres je veľmi často používané a pritom ani mnohokrát nevieme, čo všetko sa za ním skrýva. Preto sme prišli za klinickou psychologičkou Pavlou Motovou, aby sme sa dozvedeli viac. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka, čo je to stres a čo všetko sa za ním vlastne skrýva? Stres je vlastne reakcia organizmu, akéhokoľvek, na nejakú nadmernú záťaž. Veľmi často sa to zamieňa s tým, čo stres vyvoláva. To sú tzv. Stresory. Stresor môže byť, že nedostanem výplatu, že je kríza, že dieťa ide do škôlky prvýkrát a podobne. Každý človek, a to je veľmi dôležité, má individuálnu tú toleranciu na tú záťaž a ešte aj v istých časových úsekoch to je rôzne. Hej? Takže treba rozlišovať, že to je vlastne to, čo ja považujem v danej chvíli ako nadlimitné. To je pre mňa stres. Je stres nebezpečný? A vlastne, ak je, tak prečo? Podľa mňa nie je nebezpečný, pretože keby ho nebolo, tak na vývojovom stupni sme niekde ešte v praveku. Takže samozrejme určitá miera stresu je veľmi potrebná, veľmi dôležitá. Ale keď trvá dlho nadmerný stres, začne to tomu jedincovi škodiť. Poviem taký príklad na rastline. Keď rastlina je chvíľu v prievane, nevadí je to. Keď bude celý deň v prievane, zahynie, lebo to je pre ňu fyzikálny stres. Chronické stresy sú veľmi nebezpečné, ale škodlivé, ktoré trvajú dlho. A potom také tie veľké nárazové tie relatívne dobre zvládame, lebo na to sme pripravení zvládať veľké výzvy, ale nesmie ich byť v krátkom časovom úseku veľa. A závisí ešte, či majú emocionálny náboj, či nás ohrozujú. Môže nadmerný stres ovplyvniť zdravotný stav človeka? Áno, môže ovplyvniť zdravotný stav, práve preto sa vyskytuje toľko psychosomatických ochorení alebo ochorení, ktoré reagujú na nadmerný stres alebo poruch adaptácií v súvislosti so stresom, lebo organizmus samozrejme na to nejako reaguje a keď to je veľa, tak sa rozhýbe, rozkýve a nie je vyvážený. A samozrejme tie psychosomatické ochorenia práve odrážajú nadmernosť stresu pre toho daného konkrétneho človeka. A čo by ste teda odporúčili divákom, ako by sa mohli vyhnúť stresu, alebo teda lepšie povedané, ako by ho mohli zvládnuť? Jedna z techník je práve vyhnutie sa. Ideálne je vystavovať sa tým stresom, ktoré ma budú čakať a na ktoré sa potrebujem otúžiť, vyhnúť sa tým, ktoré mi veľmi, veľmi škodia a postupne sa vystavovať
tým, ktoré budem potrebovať sa s nimi vyrovnávať celý život. Pani doktorka, zdá sa, že v súčasnej dobe je toho stresu viac ako v minulosti. Čo si myslíte, čím je to spôsobené a hlavne ktorých ľudí, akú vekovú kategóriu, možno povolania tento stres najviac postihuje? Tých dôvodov je viacero. Ja skúsim spomenúť také tie najvýraznejšie. Jednak je to samozrejme vždy spoločenská politická situácia v danej krajine. Istota alebo neistota, ktorá vyplýva zase do spoločensko-politickej situácie. Týka sa to napríklad dopadu krízy, týka sa to vzťahov medzi ľuďmi. Veľkú úlohu zohráva aj spôsob komunikácie, ktorý je teraz populárnejší, a to je často virtuálny, nie je ten živý, čo si myslím, že tiež môže byť veľmi často zdrojom nezhôd a stresu. Ďalej je to veľká možnosť, hlavne pre mladých ľudí, majú možnosť rozhodovať sa, majú možnosť cestovať, čo na jednej strane je veľká výzva, ale na druhej strane samé rozhodnutie, urobiť rozhodnutie je veľkým stresom. Úplne najdôležitejším tým stresorom je časový tlak a pocit, že nič nestíham. Ďalším je globalizácia, to, že sa dozviete o nejakej katastrofickej situácii za 3 sekundy. Keby ste sa to dozvedeli za 10 rokov, tú informáciu nie je pre vás stresujúca, ako keď ste vtiahnutí do toho deja. Môžete kedykoľvek sa pozrieť, čo sa deje na Aliaške, aké sú tam klimatické zmeny a podobne. Toto všetko sú veci, ktoré zrýchľujú a tak ako keby dávajú dôraz na to prežívanie a to sa stáva zdrojom stresu. A k tej druhej otázke, ktorý ste sa pýtali, že ktorých ľudí sa to najčastejšie týka, ja môžem hovoriť len za seba, s ktorými sa ja najčastejšie stretávam, ale možno práve tí ľudia, ktorí chodia do psychologických ambulancií, sú určitá vzorka. Sú to mladí ľudia medzi 30-kou, 35-kou, ktorí sú na vrchole svojich možností, majú veľmi veľa možností, nevedia sa rozhodnúť, nevidia v niektorých veciach hlbší zmysel, chceli vyrobiť niečo zmysluplné, na druhej strane chcú si založiť rodinu, tlačí na nich biologický vek, nie sú finančne zabezpečení, majú hypotéku a zrazu nevedia kam a čo. Takže s takými sa stretávam ja najviac. A potom samozrejme s ľuďmi, ktorí postihli rôzne životné krízy, úmrtia a straty. A to sa považuje za veľmi vážny stresor. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor klinickej psychologičke Pavle Nôtovej. Dovidenia, ďakujem. Tak, milé diváčky, verím, že sme vám pomohli zorientovať sa v tejto problematike a v niektorých ďalších reláciách City Lady sa k tejto téme ešte možno vrátime. Vedeli ste, že ak počas 5 dní vypijete ráno nalačno nápoj z olivového oleja, môžete prospieť svoje pečení a žlčníku? Nápoj pochádzajúci zo stredomorskej kuchyne sa skladá z olivového oleja, citrónovej šťavy a prenikavo pôsobiacich bylín, ako sú napríklad cesnak, zázvor alebo kajenské korene. Po vypití tohto detoxikačného nápoja sa ešte ďalšie 2 až 3 hodiny neodporúča jesť. Môžete však piť bylinkové čaje a čistú vodu, aby ste pomohli svojmu telu eliminovať jedy, ktoré vylúčila pečeň. No a v nasledujúcej reportáži máme pre vás ďalšie tipy, ako môžete ozdraviť nielen svoje telo, ale aj dušu. Suchá a parná sauna, výrivka s perličkovou a tlakovou masážou, ochladzovacie bazény, vyšší sprcha, kde sa voda mieša s aromatickými olejmi, masáže, kozmetika, ale aj malé cardio-fitness centrum či cvičenia jogy. Znie to ako nedosiahnuteľná oáza pokoja a relaxácie. Toto všetko však môžete nájsť na jednom mieste, vo wellness centrách. Existujú rôzne druhy masáží, pri ktorých môžete zrelaxovať a Janka nám teraz prezradí, čo by vám odporúčila. Ja by som vám odporúčila masáž hlavy čampy, ktorá je vynikajúca masáž hlavne pre ten relax. Masírované časti sú horný trapéz, krčná chrbtica, hlava a na záver tvár, ktorá to celé umocní. Ako dlho trvá masáž? Približne trvá tých 30-35 minút, s tým samozrejme, že klienta tiež nechávame ešte na lehátku si ďalej zrelaxovať úplne v samote, v kľude, pri horiacich sviečkach. Medzi najznámejšie masáže patrí jednoznačne klasická masáž. Je vhodná pre všetkých ľudí, ktorí chcú zrelaxovať alebo ich trápia bolesti chrbta. Ďalšou uvoľňujúcou masážou je aj masáž lávovými kameňmi. Lávové kamene sa využívajú pri masážiach hlavne preto, aby sa rýchlejšie nahralo svalstvo. A je to úplne iný pocit ako masírovanie len čisto rukami.
Masáže majú okrem relaxačného aj zdravotný účinok. Okrem uvoľnenia svalov pomáhajú aj k detoxikácii organizmu. Peti, ty pracuješ ako manažérka a častokrát sa dostávaš vďaka tomuto povolaniu aj do stresových situácií. Ako vnímaš to, že si mohla teraz oddychnúť takto počas pracovnej doby? Vynikajúco. Každému naozaj odporúčam 30 minút, každý si nájde určite. Napríklad ja som vymenila masáž za obed. 30 minút je malinko, ale vám poviem, že celý týždeň budem spomínať na túto polhodinku, lebo krásne ma to uvoľnilo, zabudla som na všetko. No a zrelaxovať či ozdraviť svoje telo môžete aj pomocou saún. Sauny majú veľmi preventívny účinok, napomáhajú zvyšovať imunitu, odolnosť voči rôznym vírusom. V suchej saune teplo sa pozitívne pôsobí alebo rozohrieva organizmus, čiže prichádza k poteniu automatickému, kde sa vylúčujú škodlivé látky, že prichádza k detoxikácii. Taktiež sa prehrieva pokožka, cievy. Párna sauna pozitívne vplýva na dýchacie ústrojenstvo. Pozor však na kontraindikácie. Sauny nie sú vhodné pre ľudí so závažnými ochoreniami, pre tých, ktorí majú srdcovo-cievne problémy, pre epileptikov, pri problémoch s obličkami alebo akutných zápaloch. Suchá sauna je väčšinou vyhriatá na takých 90 až 100 stupňov. Párna sauna je zhruba takých 40 stupňov. Na čo všetko si treba dať pozor pred vstupom do sauny a ako sa pripraviť na samotné saunovanie? Je dobré, ak sa neje pred saunou takú hodinku, dve. Veľmi dôležitý je prísun tekutiny, čiže ak vieme, že sa budeme saunovať, tak treba viacej piť, takisto dodržiavať ten pitný režim, či už počas saunovania alebo po saunovaní. Samozrejme, pred každým saunovaním je veľmi dôležité sa umyť. Hneď po saune by sa mal organizmus schladiť v ochladzovacom bazéne alebo v studenej sprche. Veľmi dôležitou časťou po saunovaní je relaxácia. Aspoň 10 až 15 minút by sme si mali poležať, aby sa telo dostalo do pôvodnej teploty. A ktoré obdobie je najvhodnejšie na saunovanie? Tak samozrejme pred veľkými teplotnými zmenami, tak ako je teraz, čiže pri prechode z leta na zimu. Takisto počas zimy je veľmi dobré prehrievať organizmus a takisto aj na jar. Zrelaxovať a uvoľniť si svaly môžete aj vo výrivke, ktorá má príjemných 35 stupňov. V nej by ste mali zotrvať dovtedy, pokým na masírovanej časti tela nepocítite príjemné šteklenie. To je dôkazom toho, že ste si daný sval dobre prekrvili. Napíšte nám, aké témy by ste radi videli v ďalších reláciách City Lady. Jednu z vás odmeníme poukážkou na vstup do bratislavského wellness centra Seven Spa. Vaše podnety nám môžete posielať poštou na adresu Televízia Bratislava, Prokopova 1 85101 Bratislava alebo mailom na tvba@tvba.sk. Do predmetu správy napíšte heslo City Lady. Ďalšie premiérové vydanie vám prinesieme v poslednú októbrovú sobotu. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.